Krásné dílo, krásné dílo. Ale zpátky k děkování. Partneři, partnerky, partneři, na to je dřina, děkujeme moc, ale bez krytí by to nešlo. A proto je na místě, abychom poděkovali záštitám. Ano, záštity poskytl Martin Baxa, ministr kultury České republiky. Děkujem. Martin Půta, hejtman Libereckého kraje. A Jarda Zámečník, primátor Liberce. Děkujeme vám moc krát za ty štíty. To jsou politici, ano? Můžete s nimi souhlasit nebo nesouhlasit, můžete je volit nebo nevolit. Každopádně je musíte respektovat, protože oni respektují určité principy demokracie, pluralita atd. atd. Jak to vypadá? Nebo co se může stát, když to tak úplně není a politici tyto věci nerespektují a doslova se neštítí ničeho? No, já pozvu na pódiu ředitelku bývalou Bienále animovaných filmů, Bienále animace v Bratislavě, Lucii Dubravaj-Trautenberger. Pojďte k nám, prosím. A řekněte, co říct musíte. Dobrý večer. V prvom rade ja som bola výkonná riaditeľka festivalu. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, milí priatelia. Ďakujem veľmi pekne Ani Filmu za pozvanie a za možnosť prihovoriť sa vám počas tohto slávnostného večera. Úprimne som dúfala, že s mnohými z vás sa stretneme v októbri v Bratislave pri príležitosti 17. ročníka Bienále animácie Bratislava, ktorý je organizovaný Bibianou, Medzinárodným domom umenia pre deti. Festival sme ešte donedávna pripravovali spoločne s Andrejom Kolenčíkom, Janou Vicenovou a Líviou Filusovou. Autorom vizuálu bol Matej Mihály. Prepáč, Matej. Že to nevyšlo, pretože situácia sa vyvinula tak, že náš ani Matejov vizuál, teda nás ani Matejov vizuál na tohtoročnom festivale neuvidíte. 25. marca bola totiž ministerkou kultúry Martinou Šimkovičovou bez udania dôvodu odvolaná riaditeľka Bibiany, Zuzana Liptáková, ktorá bola zároveň riaditeľkou Bienále animácie Bratislava. Následne celý festivalový tím podal výpoveď. A odišli sme preto, že nemôžeme pracovať pre tých, ktorí bez udania dôvodu odvolávajú odborníkov z funkcií a dosadzujú na tieto pozície svojich nekompetentných kamarátov a kamarátky. Nemôžeme pracovať pre tých, ktorí sú otvorení v spolupráci s agresorom a odmietajú pomoc susednej krajine, ktorú sa tento tyran už vyše 2 rokov snaží zničiť. Nemôžeme pracovať pre tých, ktorí spochybňujú vedecké fakty, šíria dezinformácie a nenávisť. Nemôžeme pracovať pre tých, ktorí chcú ovládnuť všetko, ktorí odmietajú diskusie s odborníkmi, ktorí sa snažia obmedziť slobodu slova a médií. Nemôžeme pracovať pre tých, ktorí jednoducho nedodržiavajú základné princípy demokratickej spoločnosti a snažia sa zničiť právny štát. A v neposlednom rade nemôžeme pracovať pre tých, ktorí nevylučujú, že Zem je plochá. Na vás, našich susedov, by som preto pri tejto príležitosti rada apelovala, aby ste sa poučili z našich chýb a nezanedbávali vzdelávanie budúcich generácií, bránili sa proti akýmkoľvek útokom na demokraciu už v zárodku a boli obozretní pri ďalších voľbách. Súčasne by som rada apelovala najmä na kultúrnu obec, aby sa spojila a bola vo svojich postojoch jednotná a nekompromisná. Pretože len tak je možné poraziť aroganciu, zlo, pokrytectvo a zachrániť demokraciu. Nastávajú ťažké časy, kedy sa však dozvieme veľmi veľa o sebe. Preto snažíme sa o to, aby sme nestratili tvár, neodvracajme zrak, neakceptujme neprávosť a nevzdávajme sa bez boja. Ak budeme strachu a zlúčeliť spoločne, tak je tu nádej, že opäť raz vyhrá pravda a láska nad lžou a nenávisťou. Ďakujem veľmi pekne. Pekný večer.